páni primátor, pani sekretárka, prosím vás, zatvorte to okno. Už to nemôžem ďalej počúvať. Musíte, pán primátor, tí ľudia majú pravdu. Odpadom je zaplnené celé naše mesto. Už sa vonku nedá ani dýchať. Musíte to urýchlene riešiť. Ale ako? Páni poslanci už vyčerpali všetky nápady. Veď vidíte, akí sú unavení a vyčerpaní. Ja by som na vašom mieste požiadala o pomoc primátorov a starostov z iných obcí. Ale určite to nebude zadarmo. A keďže mestská pokladnica je prázdna, tak... Dobre. Tomu, kto príde s nápadom, ako tento problém s odpadom riešiť, dám 50 eur. Prosím. No dobre. Dám svoj mesačný primátorský plat. Hneď idem na to. Hotovo. Odoslané. Nech sa páči, vstúpte. Dobrý deň, pán primátor. Žiadame vás o prijatie. Sme členovia organizácie Dajme odpadu druhú šancu. Prichádzame s návrhmi v súvislosti s odpadom, o ktoré ste žiadali. Výborne, počúvam vás. Situácia vo vašom meste je veľmi vážna. V prvom rade sa musíte naučiť minimalizovať vznik odpadu, potom ho správne separovať pre následnú recykláciu a kompostovanie. Snažte sa, aby odpadky neboli skládkované a spalované. To sa dá, ale ako? Všetok vyseparovaný odpad, okrem nebezpečného a komunálneho odpadu, sa dá recyklovať. Na triedenie odpadu sa používajú zberné nádoby, ktoré sú farebne odlišené. Prinesieme vám aj propagačný materiál a prezentáciu, aby ste videli, ako to vyzerá v praxi. Dá sa tento vyseparovaný odpad ešte nejako využiť? Nie je jeho triedenie zbytočné? Nie, pretože ten, kto separuje odpad, šetrí prírodné zdroje a ohľaduplný životnému prostrediu. Predstavte si, že zo 670 vyzbieraných a recyklovaných hliníkových plechoviek môže byť jeden bicykel. 30 vyzbieraných plastových fľaš je potrebný na výrobu jednej flisovej bundy. Zo 150 vyzbieraných plastových fľaš môže byť jeden koberec. Z nápojových kartónov zastávajú darčekové tašky. Z 2 jednolitrových nápojových kartónov sa stane 1 meter štvorcových kuchynských utierok. Z oceľových plechoviek sa stávajú kľúče. Z recyklovaného papiera sa vyrába napríklad pucle. To je skvelé. Hneď od zajtra začíname separovať a recyklovať. Pán primátor, ale to môžeme už dnes. A hneď teraz. Pán primátor, pripravili sme si pre vás aj tabule, ktorých informujeme o triedenom zbere. Želáme vám veľa úspechov vo vašej práci aj v tejto ušľachtilej aktivite.